Ľudia, dneska sme tu pri ďalšom videu a dneska sme v mojom lokál skateparku, ktorý si na to dne ohodnotíme a tak, dačo tu dáme a uvidíme. Ja vítajte v skateparku Nitra. V skateparku sa nachádza wallride, pyramída, takéto tu bedne, ďalšia taká mini bedňa s railou, tento priestor, kde si dávam vodu niekedy alebo také veci, veľa railov, takže napríklad táto alebo táto. A presúvame sa k najhlavnejšiemu, ako keby najhlavnejšej časti tohoto skateparku, ktoré nebolo v žiadnom skateparku, kde som bol doteraz, a je to bazén. Áno, nitriansky skatepark má takýto bazén, celkom veľký by som povedal, a my si otestujeme všetky túto veci a dám vám rating následne a no tak idem jazdiť. Lokál skatepark a hodnotím ho veľmi dobre, 4,7 späť a je fakt dobrý. Tak čaute.